Ako ťa napadlo spraviť si tehotenský test? No, ja som na štadióne mala dostať svoje dni. Tým začneme, hej. Mala som dostať na štadióne 13.9. som mala mať. Prvý deň som mala dostať svoje dni. Čo samozrejme nechceš, lebo proste videli ste, aké som mala kostýmy, proste a mať svoje dni a prvý deň na štadióne by nebolo úplne praktické. Takže som si dala od doktorky predpísať vlastne také tabletky na oddialenie menštruácie, ktoré som teda brala 3 dní. No, že ja som nevedela, že som tehotná. Mňa to nenapadlo si proste spraviť predtým test, lebo koho by to napadlo, hej? Takže som brala 3 dní